Slovenský okruhový pohár vstúpil do svojej 5. sezóny pretekmi na brnenskom Masarykovom okruhu. Na štart podujatia, ktoré sa konalo pod názvom VMT SK Day, sa postavilo viac ako 50 jazdcov z viacerých stredoeurópskych krajín. Samozrejme rovnako ako v minulosti, aj teraz jazdci súťažili v 3 samostatných kategóriách, pričom na každého z nich čakala dvojica pretekov. V prvom rade treba povedať, že počasie sa nielen s pretekármi, ale aj s organizátormi poriadne zahrávalo. Chvíľami pršalo, chvíľami bolo sucho, čo samozrejme rozohralo poriadnu pneumatikovú ruletu a mechanici sa pri prezúvaní všetkých aut poriadne zapotili. V kategórii Small Touring Car odštartovalo celkovo 17 súťažiacich. V rámci pretekov sme mali možnosť sledovať nielen nádherné súboje, ale aj zo pár menších havárií, ktoré žiaľ niektorých aktérov vyradili natrvalo z pretekov. Napriek tak trochu bláznivému aprílovému počasiu, ktoré jazdcov a ich mechanikov popreháňalo, sme v Brne mali možnosť sledovať pekné a hlavne poriadne napínavé úvodné kolo tohtoročného seriálu Slovenský okruhový pohár, s čím bol spokojný aj riaditeľ podujatia VMT SK Day Roland Zighart.